Milí osmáci, dobrý deň. Profesor Ivan Ječmin, víta vás v ďalšej hodine na tému sieť a povrch valca. Pozrime sa, čo je hlavný problém alebo hlavná tematika tejto hodiny. Aby ste vypočítali povrch hociakej figúry medzi ostatným aj valca, musíte presne vedieť, čo je a ako vyzerá jeho sieť. V tomto prípade máme dve, mohlo by sa povedať, bázy alebo podstavy, ktoré sú kruh, aj hore, aj dolu. Takže oni nebudú vôbec problém. To, čo je problém, to je telo, to jest v tomto prípade plášť valca. Aby sme pekne krásne dostali, znamená, ako vyzerá sám plášť valca, najlepšie je jednoducho prerezať valec po jednej tvoriacej priamke. Keď to urobíme, plášť valca sa rozvinie do takéhoto oblúžniku, ako čo vidíte. Znamená, výška valca zostane výškou, toto je dokonca šírka tohto vášho nového oblúžnika, kým dĺžka tohto nového dostatého oblúžnika je dokonca 2 rp. Čo znamená, tento oblúžnik, povrch, sa vypočíta ako 2 rp krát h. Pozrime teraz, ako to vyzerá, znamená, keď sa nakresí sieť valca ozajstne. Znamená, prvo nakreslíme oblúžnik, výška valca, 2 rp, a potom jednu a druhú kružnicu, to jest kruh, aby sme kompletovali celú sieť valca. Teraz, keď máme, môžeme pekne prerazniť pôjde na stedovne. Ak písmenom B označíme obsah jednej podstavy a písmenom M obsah plášťa valca, potom je povrch P valca, P sa rovná 2B plus M. A to by bol ten nejaký univerzálny vzorec pre výpočet, hoci z neho niečo operatívne nemáme veľký osoch. Pozrime sa, čo nám je najvážnejšie. Čo je B? B je R na kvadrát pi ako kruh. Kým tento oblúžnik, už sme povedali, je 2R pi krát H. To je práve to, čo máme. Keď pozrieme trošku lepšie, tak budeme vidieť, že týchto 2R na kvadrát pi aj 2R pi krát H, stadiaľto sa môže vyťahnuť 2R pi ako spoločný pred zátvorku. A v zátvorke bude R plus H. Takže je to veľmi logicky. V jednej strane figuruje polomer, v druhej strane figuruje výška valca a 2R pi je pred samou zátvorkou. Znamená, čo je potom konečný vzorec pre povrch valca? Znamená, P rovná sa 2R pi krát zátvorky R plus H. Ako sa to manifestuje pri našich príkladoch výpočtu samého povrchu? Pozrime si dva urobené príklady. Prvý je, vypočítaj povrch valca, ktorý vznikne otáčaním oblúžnika so stranami A rovná sa 4 cm a B rovná sa 6 cm okolo kratšej strany a okolo dlhšej strany. V prvom prípade, keď sa rotuje okolo kratšej strany, to znamená, že naša kratšia strana dokonca bude výška. Kým väčšia strana, v tomto prípade 6 cm, dokonca bude polomer našej podstavy. Keď sa to položí do vzorca, 2R pi krát R plus H, tak budeme mať 2 krát 6 krát pi v zátvorky 6 plus 4. Keďže 6 plus 4 je 10, 2 krát 6 je 12, 12 krát 10 je 120, aj dostávame veľmi ľahko 120 pi cm štvorcových. Ako čo vidíte, výpočet povrchu, keď máme všetky relevantné prvky, je viac ako ľahký. Pozrime sa druhý prípad. A to je, keď sa otáča okolo dlhšej strany. Znamená, v tomto prípade výška bude 6 cm a polomer bude 4 cm. Znovu položíme do vzorca. V tomto prípade bude 2 krát 4 krát pi a v zátvorke bude 4 plus 6. Znamená, veci sa nepremenili veľa, okrem v tejto tu časti. 4 plus 6 je ďalej 10, 2 krát 4 je 8, čo znamená 10 krát 8 je 80 pi. Takže, ako čo som povedal, ak máte všetky relevantné prvky, a to je R aj H, a ak sa vám to ešte pošťastí, že máte dosť ľahké čísla, ako čo je v tomto prípade, že 6 plus 4 je 10, z ktorých sa veľmi ľahko násobí, dostať P žiadny problém nie je. No, nie sú všetky figúry takéto ľahké. Pozrime sa na sedovnú figúru, keď máme príklad 2,
Kde sa praví takto. Vypočítaj povrch telesa, ktoré vznikne otáčením obľúžnika so stranami A 2 cm, B rovná sa 14 cm okolo priamky P, ktorá sa nachádza v rovine obľúžnika, rovnobežná s dlhšími stranami a od bližšej strany obdĺžnika vzdialená 3 cm. Tento prípad sme už mali na minulých hodinách. O čom sa tu robí? Znamená. Máme priamku P, ktorá je mimo. Čo znamená, ak je toto 2 cm a toto 3 cm, spolu to bude 5 cm. Keď toto počne rotovať okolo priamky P, čo dostaneme? Dostaneme rúru alebo ciev. Aj v takom prípade, ak chceme vypočítať povrch, to znamená, čo vypočítujeme. My vypočítujeme vonkajší, znamená valec, aj vypočítujeme vnútorný alebo menší valec. To je práve toto tu, čo máte napísané. Z jednej strany 2R1 pi krát H, znamená, toto je prvý väčší plášť, potom máme 2R2 pi krát H, to je tento tu vnútorný, a ich jednoducho šítame. Medzi tým, čo sa stáva na podstavách? Na podstavách vy v princípe máte dieru. Čo znamená, vy vypočítujete len tento povrch okolo. A ako to urobiť? A takže jednoducho od veľkého kruhu odčítate menší kruh. Aj potom dostanete presne tu tam, znamená, garičku alebo tzv. Prsteň. Čo sa stáva ďalej, je to, že vy tú situáciu máte dva raz. Aj tu, aj tu. To je práve toto, čo píše. Máme dva raz situáciu, že sa od R1 na kvadrát pi odčituje R2 na kvadrát pi. Keďže toto je ukážkový príklad, nebudeme teraz sa preveriť zadržiavať na číslach, lebo aj tak si toto precvičíme na ostatných príkladoch. Robí sa o tom, že keď položíte väčší polomer, na týchto tu 5 cm, to znamená, že to všetko spolu, keď sa vynásobí 10 krát 14, to bude 140 pi. V tomto prípade 2 raz 3 je 6, krát 14, to tu bude 84 pi. Aj ešte máte dočítať 2 krát 32 pi, ktoré ste dostali tuto odčitovaním týchto dvoch kruhov. Keď sa to všetko sčíta, máte 256 pi cm štvorcových. Toto sa zdá trošku komplikovane, ale reálne, ak máte relatívne ľahké číslo, ako čo tuto máte v tomto prípade, tak to ani nie je také ťažké. No, aby sa celá hodina nepretvorila na jedno teoretizovanie, v každom prípade toto sa musí precvičiť. Ideme vidieť, ako to vyzerá, keď máme reálny príklad, ktorý máme riešiť my. To, čo riešujeme na tejto hodine, je tretia úloha pod A aj B, štvrtá aj piatá. A tak pozrime sa. Čo vraví tretí príklad? Tretí príklad vraví, vypočítaj povrch valca, ktorý vznikne otáčaním obľúžnika so stranami A sa rovná 24 cm, B je 14, a teraz máme dva prípady. Prvý prípad je, že sa otáča okolo jednej z jeho dlhších strán. Čo znamená, ak je toto obľúžnik, to znamená, že týchto 24 cm bude tuto, kým 14 cm bude tuto. Keď sa s otáčaním počne, čo sa dostane? Dostane sa táto podstava, dostane sa táto podstava. Aj máme utvorený valec. Všetko, čo máme urobiť, je popísať si relevantné veci. Prvá vec, čo je polomer? Polomer je 14 cm. 24 cm. Druhá vec, čo nám je potrebné, je mať vzorec. To je 2R pi ide von a vnútri prvá časť je R, druhá časť je výška. Keď počneme rátať 2 krát 14 pi krát v zátvorky 14 plus 24. Toto tu je 28 pi krát
Toto keď sa sčíta, dostávame 38. Všetko, čo máme urobiť, je niekde z boku, napríklad tuto, vypočítame 28 krát 38. 88 64, 6 sa pamätá, 2 raz 8, 16, aj 6, toto tu je 22, 3 raz 8, 24, 2 sa pamätá, 3 raz 2, 6, aj 2 je 8. Všetko, keď sa sčíta, toto tu je 1064 pi. Centimetrov štvorcových. Znamená, toto by bol tzv. Klasický príklad. To je znamená varianta pod A. Varianta pod B je veľmi podobná rozprávka. Robí sa len o tom, že pod B nebudeme obracať obdĺžnik takto stojato, ale si ho obrátime napríklad takto. A máme novú situáciu. Nová situácia je tá, že výška bude 14, a polomer bude 24. Keď rotácia počne, dostaneme jednu veľmi plitkú figúru, ale aj toto je valec, ako aj všetky ostatné. A môžeme počet robiť. R v tomto prípade 24. H v tomto prípade 14 cm. Znovu, keď položíme vzorec, 2rpi krát r plus h a môžeme počať rátať. 2 krát 24 krát pi a tuto budeme mať znovu 14 plus 24. S tým, že tento raz bude trošku len naopak, bude 24 plus 14, hoci výsledok bude istý. Keď sa šíte 24 aj 14, toto bude 30 aj 8. V každom prípade to, čo môžeme očakávať, že tuto teraz výsledok bude väčší, lebo tuto násobíme 48 krát 38. A máme znovu 8 raz 8, 64. 4 píšeme, 6 pamätáme. 4 raz 8, 32, aj 6 je 38. 3 raz 8, 24, 2 sa pamätá. 3 raz 4, 12, tých 2, toto je 14, aj dostávame 4, tuto máme 2, tuto máme 8, aj tuto máme 1824. Pi centimetrov štvorcových. Takže za počiatok to by boli jednoducho klasické príklady, kde máte dbať len jedno, a to je, aby ste dobre videli, čo vám je polomer, čo vám je výška, že by ste dobre vsadili čísla do samého vzorcu, aj normálne, že by ste nechybili pri samom násobení, ak násobenie robíte ručne. No, pozrím sa na štvrtý príklad, ktorý je podľa mňa veľmi zaujímavý z následovného druhu. Prečo je zaujímavý? Zaujímavý je preto, že bez ohľadu na to, že budeme mať aj tento klasický vzorec, lebo budeme rátať povrch valca, je to, že tuto budeme používať sústav rovnic. Pozrime sa napríklad. Vypočítaj povrch valca, ak vieš, že jeho výška je 24 cm, to si hneď môžeme zapísať, že pomer priemeru jeho podstavy a výšky je 3:4. A teraz sa musí dobre písať, napríklad priemer, to je 2x malé r, alebo môžeme písať aj veľké r. Viac-menej je všetko jedno. V pomere s výškou bude 3:4. Pozrime sa, čo tu máme. Toto h, ktoré tuto píše, že je 24, sa direktne môže vsadiť sem. Čo znamená, že 2R gu 24 je
3:4. Ohľadom na to, že je toto úmera, kde máme jednu, druhú, treťu známu, a len toto 2R, to jest R, je neznáme, veľmi dobre vieme, ako sa riešuje úmera. 2R krát 4 rovná sa 3 krát 24. Čo bude 2R? 2R bude 3 krát 24 lomené 4. 2R je 3 krát 6. Aj toto sa teraz môže podeliť z 2. Hoci sme mohli podeliť z 2 ešte tuto. Dostávame, že je R 3 krát 3. R sa rovná 9 cm. Raz keď máme, že toto R 9, všetko, čo máme urobiť, je napísať svoj klasický vzorec. 2RP krát R plus H. 2 krát 9 krát pi krát 9 plus 24. A ideme vidieť, koľko toto vyjde. Tuto máme 18π. Kým tuto budeme mať 33. Znovu všetko, čo máme urobiť, je dobre vypočítovať. Znovu môžeme tuto robiť zo strane. Znamená 33 krát 18. Tri raz 8, 24. 2, to sa pamätá. 3 raz 8, 24 je týchto 2, to je 26. 1 krát 3, 3. 1 krát 3 je 3. Všetko, čo máme je podpísať. 4, 9, 5. A máme 594 pi centimetrov štvorcových. Zostáva nám urobiť piatý príklad. Piatý príklad vraví takto. Valec, ktorého osový rez je štvorec so stranami 16 cm. To môžeme hneď aj napísať a nakresliť. Znamená, toto by bol osový rez. To znamená, ak je toto osový rez, toto 2R a toto H, hneď píšeme, že 2R rovná sa A. V prípade, že toto osový rez, to znamená, že valec môže sa nakresliť hneď tuto. A máme obraz, ako dokonca valec vyzerá. V tomto prípade strany sú 16 cm. Hneď môžeme povedať, že je toto 16 cm. Podelený je dvoma navzájom kolmými rovinami, ktoré obsahujú jeho os na 4 časti. Vypočítaj povrch tých častí. No, keď sa prečíta celý text, tak sa myslí, že je úloha relatívne ľahká. Čo je tu teraz problém? Ak je H 16, v tomto prípade R by bol 8, aj všetko, čo máme urobiť, je vypočítať P. Medzi tým to nie je tak. Ak je toto os valca, a my prečítame valec rovinami, ktoré obsahujú os a jedna je druhá kolma na druhu. Čo to znamená? To znamená, že sa tento valec roštvrčí. A vy dokonca dostanete nasledovný výkres. Toto je dokonca vaša figura. Ktorá nastáva takýmto sekaním. Aj toto sa teraz načím vypočítať. Vypočítať povrch tejto figúry. Pozrime sa, čo je toto. Toto je R, toto je R. Toto je výška. To znamená, že máme jednu plochu, jeden obdĺžnik. Z druhej strany máme istý taký obdĺžnik. To znamená, že P rovná sa 2 krát R krát H. Na to musíme dočítať ešte budúčo. Na to musíme dočítať, že tuto máte jednu štvrtinu plášťa. Plášť je 2RP krát H, to napíšeme podiešie. Aj musíme si uvedomiť nasledovne, že tuto máte štvrtinu kruhu, tohto tu, aj tuto dolu máte štvrtinu kruhu. To znamená, že to spolu štvrtina je štvrtina jedna pola. Znamená
polovica baze. Aj teraz pomali počíname robiť. Tuto máme 2RH, ako čo sme mali. Tuto máme štvrtinu 2RP krát H. A tuto máme polovicu od R na kvadrát pi. Ideme vidieť, čo sa tuto môže ešte zriadiť. Jediné, čo sa môže zriadiť, je, že sa týchto 2 aj 4 skráči. Takže toto zopakujeme. Aj máme 2RH plus polovica RP plus polovica R na kvadrát pi. No tak ideme teraz využiť to, čo vieme. Ak je 2R16, R je 8. P bude 2 krát 8 krát 16 plus polovica od 8pi plus polovica od 8 na kvadrát pi. Tuto keď máme 2 krát 8, toto je 16. Môžeme vypočítať, koľko je 16 krát 16, hoci by sa to malo vedieť na spomeď, ale vypočítame za každý prípad. 6 krát 6 je 36, 3 sa pamätá, aj 6 toto je 9. Tuto máme 6, tuto máme 1, aj máme 256. Znamená, prvé číslo, čo máme, je 256. Potom máme polovicu od 8pi, toto tu je 4pi. Nakoniec máme 8 na kvadrát, to je 64, polovica 64, to je 32pi. Aj teraz máme štandardný problém. A to je, toto sa ščitovať nedá, to jest jedna časť sa dá, jedna sa nedá. 256 je racionálne číslo. Kým toto je iracionálne číslo. Prečo iracionálne číslo? Pretože má v sebe číslo pi. A číslo pi, sme sa v 7. ročníku ešte učili, že je iracionálne číslo. To znamená, že sa iracionálne čísla medzi sebou ščítajú. Toto bude 36pi. A týchto 256 zostáva. Je pravda, že by sa teraz mohlo niečo vytiahnuť pred zátvorku, ale reálne my sme docielili svoje. Ešte raz, v čom je problém? Keď rozštvrtíte obdĺžnik, dostávate jednu veľmi čudnú figúru, kde máte dva obdĺžniky, kde máte výšku R aj polomer R, výšku H aj polomer R, potom máte štvrtinu i štvrtinu podstavy, to je z kruhu, spolu to je polovica kruhu, a tuto z boku, na tejto okrúhlenie, máte jednu štvrtinu plášťa. S tým sa jednoducho si musíte poradiť. Tuto ešte to je išlo dosť dobre, pretože máte relatívne ľahké čísla, ale na takýchto veciach musíte merkovať. No, to, čo je pri každej lekcii najvážnejšie. Popri tom, čo rozumiete, aj ukážkové príklady, aj príklady, ktoré sa cvičia na tabuli. To, čo je najvážnejšie, to je, že by ste urobili domácu úlohu. Domáca úloha je daná z učebnici, znači Závod Belehrad, na strane 135, sú to konkrétne úlohy 7 a 8. Siedma úloha, okrúhly bazén hlboký 2 metre s priemerom 8 metrov, to znamená polomer bude 4 metre, treba obložiť keramickými kakličkami. Koľko kusov je približne potrebné? Ak je na obkladanie 1 metra štvorcového potrebné 400 kakličiek. V tomto prípade, aby ste dostali presný rezultát, pi sa berie na 3,14. Prečo práve na 3,14? Pretože ak beriete na 3, kde je oveľa ľahšie rátať, nedostanete presný rezultát. Myslím, nedostanete ani takto, ale v každom prípade bude presnejšie, ako keby ste robili strojku. Osma úloha. Vypočítaj povrch valca, ak je obvod jeho osového rezu 30 cm a obsah jednej jeho podstavy sa rovná obsahu jeho plášťa. Čo to znamená? Že B rovná sa M. V každom prípade ja vám želám
veľa šťastie vypracovaní domácej úlohy a my sa vidíme v nasledovnej lekcii, kde sa budeme učiť objem valca. Dovidenia.